Bratislava dnes začne opravovať v lesoparku Cestu mládeže, a to v úseku od Snežienky po konečnú autobusu číslo 43 Sanatórium. Najväčšiu zmenu pocítia cyklisti, keďže je to najviac frekventovaná cyklotrasa v lesoparku Železná studnička Bielý kríž. Oprava bude trvať asi do začiatku novembra, cesta bude po celý čas oprav priechodná. Dopravný podnik Bratislava má novú pobočku priamo v sídle magistrátu. Služby predaja a prolongácie lístkov, vybavovania zliav či nahlasovania reklamácií možno využiť každý pracovný deň od 8. do 16. V pondelok popoludní sú otváracie hodiny predĺžené do 17. hodiny. V piatok sú naopak o hodinu kratšie, teda do 15.00. V priestore sa môžu súčasne nachádzať maximálne dvaja klienti. Bratislava sa pridá k mestám spojeným v globálnej iniciatíve Klimaton. Jej cieľom je zvýšiť povedomie o klimatickej kríze a podporiť aktívne zapojenie obyvateľov miest do jej riešenia. Počas víkendu od 13. do 15. novembra budú účastníci tohto online hackathonu tvoriť riešenia, ktoré môžu pomôcť Bratislave zmierniť dôsledky klimatických zmien. Centrálny príjem v nemocnici Ružinov Univerzitnej nemocnice aktuálne poskytuje zdravotnú starostlivosť v štandardnom režime. Od sobotnejšej polnoci neprijímali sanitky s pacientmi a odkláňali ich do iných zariadení. V noci bola zrealizovaná ohnisková dezinfekcia a priestory tohto pracoviska sú už plne k dispozícii pacientom. Nové mesto začína s rekonštrukciou športoviska na Ladzianskeho ulici, najväčšieho športoviska na Kramároch. Jeho komplexná rekonštrukcia by mala stáť približne 150 000 eur. Pôjde o druhé ihrisko, ktoré mestská časť tento rok obnoví. Starosta tvrdí, že počítajú v projekte takmer so všetkým, na čom sa s ľuďmi dohodli v diskusiách. Staré mesto a Národná banka Slovenska podpísali v septembri memorandum o spolupráci. Týka sa zveľadenia a revitalizácie verejného priestoru okolo budovy ústredia banky. Okrem stavebných úprav, ktoré by mali priestor skvalitniť, má pribudnúť aj nová zeleň a niekoľko väčších stromov. Mestská časť pripravuje ďalšie memorandá. Pozor na zmeny v dopravnom značení. Vodiči budú môcť využiť otočenie pri riviere späť na Karlovesku v smere do Dúbravky a následne odbočiť doľava na Molecovu. Výjazd z parkoviska pri supermarkete na Karlovesku ulicu v smere do Dúbravky bude možný iba prejazdom cez čerpaciu stanicu. Premávka bude usmernená dočasným dopravným značením.